Je útorok 25. september, začínajú krátke správy po slovensky. Dnes sa vláda Srbska stretla na mimoriadnom zasadaní a odhlasovali zajtrajší deň, 27. september, ako deň smútku kvôli tragickým udalostiam na Kosove a Metohii. Z toho dôvodu vláda Srbska žiada všetky médiá a organizátorov všetkých verejných podujatí, aby svoj program prispôsobili dňu smútku a vzdali úctu obetiam na Kosove a Metohii, uvádza sa vo vyhlásení vlády. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že v najťažších chvíľach pre Srbsko mal dôležitý rozhovor s predstaviteľmi Kvinty a požiadal KFOR, aby namiesto kosovskej polície prevzal starostlivosť ohľadom všetkých bezpečnostných otázok na severe Kosova a Metohie. Na stretnutí zopakoval postoj Srbska o posledných udalostiach na Kosova a Metohii a žiadal vysvetlenie, prečo EULEX zo strany kosovskej polície nebol pripustený, aby bol prítomný pri samostatnej operácii, ktorá sa stala na severe Kosova. Ako k tomuto prípadu povedal veľvyslanec Spojených štátov amerických Christopher Hill, ide o tragický prípad, situácia je veľmi nebezpečná a Hill bude žiadať dodatočnú snahu, aby sa dospelo k základnej príčine celej situácie. Treba odsúdiť zabitie člena kosovskej polície, ale dôležité je aj pokračovať s politickým procesom. Na záver politici dodali, že ešte stále prebiehajú početné diskusie a rozhovory o tom, aké ďalšie kroky treba podniknúť. Premiérka Ana Brnabičová sa dnes stretla s novo vymenovaným veľvyslancom Cypru v Srbsku, s Andreasom Fotiuom. Poďakovala mu za podporu prejavenú dôsledným rešpektovaním územnej integrity a suverenity našej krajiny, aj za jasný postoj pri posudzovaní žiadosti o začlenenie sa Kosova do Rady Európy. Novému veľvyslancovi zaželala úspešný mandát v Belehrade, vyjadrila nádej, že bilaterálne vzťahy budú ešte viac zveľaďované s obojstranným záujmom, napríklad aj v ekonomickej oblasti. V rámci veľtrhu hospodárstva, ktorý sa tradične koná v priestoroch športovo-rekreačných bazénov pri Novej Pazove, Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v druhý deň konania podujatia, teda 29. septembra, organizuje bezplatné odovzdávanie autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. októbra 2022 do 31. marca 2023. Autosedačky budú rodičom, ktorí podali žiadosť, udelené o 13.30 pre deti z oblasti Stará Pazova, Nová Pazova, Golubince, Vojka, Krneševce. Cieľom tejto akcie je propagovanie bezpečnosti detí v doprave a zvýšenie povedomia o dôležitosti používania vhodných autosedačiek počas jazdy. V rámci toho bude pre rodičov zorganizovaná aj krátka prednáška, inštruktáž o správnom pripevnení sedačky v aute. O deň neskôr, teda 30. septembra o 10. hodine na Vidovdánskom námestí na Kablare, autosedačky budú udelené rodičom detí z Podunajska, teda Nové Bánovce, Staré Bánovce, Surduk a Belegiš. Viac informácií na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova. Do Srbska boli doručené štvorvalentné vakcíny proti chrípke Abbott od amerického výrobcu a počas budúceho týždňa budú dostupné vo všetkých domoch zdravia, vyhlásila dnes riaditeľka Republikového fondu zdravotného poistenia Sáňa Radojevičová-Škodričová. Tiež zverejnila, že do konca roka vyjde aj nový zoznam inovatívnych liekov. V Európe sa používa vyše 200 jazykov, čo sú asi len 3% z celkového počtu jazykov na svete. Od roku 2001 sa práve na dnešný deň, 26. september, oslavuje Európsky deň jazykov a v Starej Pazove tento deň zaznamenali napríklad aj na gymnáziu Branka Radičeviča. Okrem bežných aktivít, ktoré už tradične robia v tento deň, ako sú rozhovory či výroba plagátov, tohto roku majú aj jednu alebo dve zaujímavosti, a to sú dve študentky na výmenom pobyte, ktoré k ním prišli z Čile a z Ruska. Ako pre RTV Stará Pazova povedala knihovníčka na gymnáziu Marina Vasiličová, tento deň je správnou chvíľou, kedy prezentovať dôležitosť učiť sa cudzie jazyky, ktoré nám budú osožné po celý ďalší život, a okrem reči sa žiaci učia aj o rôznorodosti kultúr, tolerancii či otvorenosti. Na Staropazovskom gymnáziu študujú aj žiaci, ktorých materinským jazykom je slovenčina. Kolegyňa Jelena Bugarin potešila slovenskú redakciu a s mikrofónom oslovila jedného takého žiaka, Jána Varecu. To je pre mňa veľmi znamenité,
pretože som, že rozprávam a slovenský a srbský, odkedy som sa narodil, a veľmi mi je dôležité, aby som ja ukázal, že jazyk je veľmi krásna vec. Skoré sorty kukurice sú už z polí v staropazovskej obci pozbierané. Ako hovoria poľnohospodári, tento rok je pre nich veľmi ťažký, lebo bez ohľadu na zrážky, ktoré na začiatku dávali nádej na dobrú úrodu, júlové vyčínanie počasia zanechalo stopy na všetkých poľnohospodárskych rastlinách aj na kukurici. V niektorých častiach dosť zrna ostalo na zemi. Výnosy sa pohybujú od 4 do 10 tón po hektári a odkupná cena je len okolo 18 dinárov, čo je príliš málo s ohľadom na to, že v lani sa táto cena pohybovala okolo 35 dinárov za kilogram. V celom Srbsku bola tohto roku kukurica posiata na rozlohe 900 tisíc hektárov, pričom v Starej Pazove išlo o plochu 15 200 hektárov, čo je mierne menej než v roku 2022. Zber kukurice naďalej je v plnom prúde, mechanizácia je na poliach od skorého rána do neskorých večerných hodín a potom príde na rad oranie a príprava na jesennú sejbu. Umelecké združenie Nová Pazova počas roku veľkého jubilá pokračuje s tradíciou zoskupovania umelcov. Tentoraz pripravujú v sobotu 30. septembra celodenný výtvarný tábor. Vo veľkej sále a na priestranom dvore základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva bude zrealizovaná 9. výtvarná kolónia, teda tábor, s názvom Aj ja mám rád Novú Pazovu. Tvoriť tu bude 39 umelcov z Belehradu, Vojky, Golubinec, Podunajska, Indie, Rumy, Starej a Novej Pazovi, ale aj z Kosova a Metochie. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny dáva do pozornosti ďalšiu zradu pravidelných dobrovoľných akcií darovania krvi. Tentoraz to bude vo štvrtok 28. septembra pred budovou obce Stará Pazova, kde sa na parkovisku bude nachádzať transfúzne vozidlo, a to v čase od 8. do 14. hodiny. Streda, slnečná, príjemná, teplomer bude ukazovať ráno okolo 13 stupňov a počas dňa sa teploty vyšplhajú na 27. Podvečer sa očakáva mierna oblačnosť. Mierny vietor zafúka z východnej strany. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavujú dámy s menom Edita a Vladislava, zajtra Damiana Kozmas. Utorkové správy končia príjemný zvyšok dňa.